čo sa tam z mojho ďalšieho sortu. A plus dajte mi odber na tento kanál, chcem dosiahnuť tak 563 odberateľov, tak prosím dajte ten odber. Hrozne mi to pomôže a väčšina 99,7% nemá u mňa odber. Ale mám 8, takže rýchlo dajte ten odber, prosím vás. Fakt mi to pomôžete a ďakujem vám. Keď mi dáte odber, tak akože automaticky sa pripojíte vo súťaži. Budeme robiť súťaž s Romanom a Erikom, tak pozdajte odber mi a povedal som Erikovi, že keď dosahnem 560 odberateľov, tak urobím prvého účko, akože napíšem na Instagram youtuberom, ať nám dajú úkol. Takže pozdajte mi odber.